Ahojte, vítajte pri dnešnom yoga flowe pozostávajúcom prevažne z pozícií Ashtanga Vinyasy. Ashtanga Vinyasa je dynamický a energetický štýl jogy, ktorý kombinuje sériu pozícií asán s plynulým dýchaním pranayamou. V tomto videu sa naučíme sériu pozícií z prvej série Ashtanga Vinyasa jogy. Séria začína pozdravmi slnku, pokračuje pozíciami v stoji, pozíciami v sede a končí pozíciami na chrbte. Len pre zaujímavosť, originálna séria pozostáva zo 41 asán a minimálna doba na jej odcvičenie je 1,5 hodiny. Začneme teda s pozdravmi slnku, konkrétne prvou áčkovou variáciou. Postavíme sa na začiatok svojej podložky, vystrieme chrbát, jemne podsadíme panvu a s nádychom spažíme ruky. Výdych, hlboký predklon, kolená kľudne zľahka pokrčíme. Nádych, rovný predklon, naťahujeme chrbticu. S výdychom prejdeme alebo odskočíme nohami do čaturangy, čo je vlastne jogový klik. Lakte v pravom uhle pri tele, spodný chrbát tlačíme hore. S nádychom sa pretlačíme dopredu, špičky plocho na zem, vystrieme ruky s lakťami pri tele, lopatky tlačíme dozadu, pes hlavou hore, kolená a stehná odlepené od zeme. Výdych, preklopíme špičky, vytlačíme boky hore a prejdeme do psa s hlavou dolu na 5 hlbokých dýchov. Nádych a výdych. A 2. Vždy prvé, druhé alebo aj tretie ideme zjednodušené s pokrčenými kolenami kľudne. Príliš to nepresilujeme, pretože telo je stuhnuté, ale keď na to ideme pomaly, tak telo pustí ďalej pri druhom alebo treťom kole. Takže kľudne dýchame, ešte jeden nádych a výdych. Ako vravím, pokrčte kľudne kolená, natiahneme chrbticu, rozchodíme chodidlá. S ďalším nádychom sa pozrieme medzi dlane, prejdeme alebo preskočíme dopredu, rovný predklon a s výdychom hlboký predklon, brucho ku stehnám. S nádychom sa postavíme spriamene, ruky spojíme nad hlavou a výdych, ruky pred srdce a zase nádych. Ešte si to dáme jedenkrát. Takže vystrieme chrbát, jemne podsadíme panvu a zase s nádychom spažíme ruky. Výdych, hlboký predklon, kolená kľudne zľahka pokrčíme. Nádych, rovný predklon, naťahujeme chrbticu, ruky môžeme položiť buď na podložku, alebo kto nedokáže na oholné kosti. S výdychom položíme ruky do podložky, prejdeme alebo odskočíme nohami do čaturangy, jogového kliku, lakte v pravom uhle pri tele, spodný chrbát tlačíme hore, s nádychom sa pretlačíme dopredu, špičky plocho na zem, vystrieme ruky s lakťami pri sebe, lopatky tlačíme dozadu, pes hlavou hore, kolená a stehná sú odlepené od zeme. Výdych, preklopíme špičky a prejdeme do psa s hlavou dolu na 5 hlbokých dýchov. Zase raz môžeme kľudne pokrčiť kolená, príliš to nemusíme presilovať, pretože telo je stále stuhnuté. A dýchame. Rozchoďte kľudne chodidla jedno po druhom, predstavte si pomaranče pod vašimi petami. A snažte sa tlačiť pomaranče pod petami. Ešte jeden nádych. A výdych. S ďalším nádychom sa pozrieme medzi dlane a prejdeme alebo preskočíme dopredu. Rovný predklon. Ruky na holených kostiach alebo na zemi. A s výdychom hlboký predklon. S nádychom sa postavíme spriamene. Ruky spojíme nad hlavou. A výdych, ruky pred srdce. Teraz si dáme 2 kola pozdravov slnku z B-čkovej variácie. Na rozdiel od Ačka začíname miesto rúk nad hlavou v pozícii stoličky a z obsa hlavou dole pôjdeme do bojovníka 1, najprv s pravou a následne ľavou nohou. Ak je pre vás Ashtanga Vinyasa nová, nebojte, pôjdeme na to pomaly. Takže vystrieme chrbát a s nádychom jemne pokrčíme nohy v kolenách a zodvihneme ruky nad hlavu. Pohľad smeruje medzi dlane, zadok vtiahneme a boky tlačíme dozadu.
Dávame pozor, aby kolena nezakrývali naše prsty na nohách, ale aby sme si na prsty na nohách videli. Výdych, hlboký predklon, kolena kľudne zľahka pokrčíme. Nádych, rovný predklon, naťahujeme chrbticu, ruky na naše holené kosti. S výdychom dlane do podložky a prejdeme alebo odskočíme nohami do čaturangy, jogového kliku. Lakte v pravom uhle, ramena nalepené pri tele. Spodný chrbát tlačíme hore a dáme pozor, aby nám nepadala hlava. S nádychom sa pretlačíme dopredu, priehlavky na zemi, kolená, stehná odlepené od zeme. Vystrieme ruky, spustíme panvu na zem a s lakťami pri tele, pes hlavou hore. Výdych, preklopíme špičky a prejdeme do psa hlavou dolu, tentokrát bez 5 hlbokých dýchov. S nádychom pravá noha do vzduchu a s výdychom vykročíme dopredu medzi naše dlane. Zadná, teda ľavá noha vystretá, chodidlo vyrotujeme do 45 stupňov. Koleno pravej nohy v pravom uhle a s nádychom vystrieme ruky nad hlavu, pohľad do dlaní, bojovník 1. Výdych, dlane dopredu do podložky, pravú nohu prinožíme dozadu k ľavej, jogový klik čaturanga. S ďalším nádychom sa posunieme zľahka dopredu, do psa s hlavou hore, stehná kolena vo vzduchu, celá hmotnosť je na vystretých rukách. Výdych, preklopíme špičky a prejdeme do psa s hlavou dole. S nádychom tentokrát ľavá noha do vzduchu a s výdychom vykročíme dopredu medzi naše dlane. Zadná noha vystretá, chodidlo vyrotujeme do 45 stupňov. Koleno ľavej nohy v pravom uhle. S nádychom vystrieme ruky nad hlavu, pohľad do dlaní, bojovník 1. Výdych, dlane dopredu do podložky, hlavú nohu dozadu k pravej, jogový klik čaturanga. S ďalším nádychom sa posunieme zľahka dopredu, do psa s hlavou hore, zase stehná, kolena vo vzduchu, celá hmotnosť je na vystretých rukách a priehlavkoch chodidiel. Výdych, preklopíme špičky a prejdeme do psa hlavou dolu. Tentokrát po bojovníkoch 1 na obidve strany zostávame na 5 dýchov. Nádych a výdych. Dýchame. Pohľad na naše brucho alebo na naše stehná, ak to nemôže na kolená, kľudne. Snažíme sa mať vystretý chrbát a vystreté nohy. Ešte 3. A 4. Ešte posledný nádych. A výdych. Teraz sa pozrieme medzi dlane. Nádych, prejdeme alebo preskočíme dopredu. Rovný predklon, výdych, hlboký predklon, spustíme dole hlavu, s nádychom prejdeme do stoličky, nohy zľahka pokrčené v kolenách, boky tlačíme dozadu, ruky vystrieme nad hlavu, pohľad do dlaní a výdych, vystrieme nohy, ruky pred srdce a nádych, uvoľníme ruky pri telo, dáme si to ešte jedenkrát, vystrieme chrbát. S nádychom jemne pokrčíme nohy v kolenách, zodvihneme ruky nad hlavu, pohľad smeruje medzi dlane, zadok vtiahneme a boky tlačíme dozadu. Pozícia stoličky. Výdych, hlboký predklon, kolená kľudne zľahka pokrčíme s rovným chrbtom. Nádych, rovný predklon, naťahujeme chrbticu dopredu, pohľad smeruje dopredu. S výdychom prejdeme alebo odskočíme nohami do čaturangy, jogového kliku. Lakte v pravom uhle, ramena nalepené pri tele. Dáme si pozor, aby nám nespadla hlava. S nádychom sa pretlačíme dopredu, priehlavky na zemi, kolená, stehná odlepené od zeme, vystrieme ruky a spustíme panvu k zemi. S lakťami pri tele, pes hlavou hore. Výdych, preklopíme špičky a prejdeme do psa s hlavou dolu. Tentokrát zase bez 5 hlbokých dýchov. S nádychom pravá noha do vzduchu a s výdychom vykročíme dopredu medzi naše dlane. Zadná, teda ľavá noha vystretá, chodidlo vyrotujeme do 45 stupňov, koleno pravej nohy v pravom uhle a s nádychom vystrieme ruky nad hlavu, pohľad do dlaní, bojovník 1. Výdych, dlane dopredu do podložky, pravú nohu prinožíme dozadu k ľavej, jogový klik čaturanga. S ďalším nádychom sa posunieme zľahka dopredu, do psa s hlavou hore, zase stehná, kolená vo vzduchu, celá naša hmotnosť je v vystretých rukách, priehlavkoch chodidiel. Výdych, preklopíme špičky a prejdeme do psa s hlavou dolu.
S nádychom tentokrát ľavá noha do vzduchu a s výdychom vykročíme dopredu medzi naše dlane. Zadná noha vystretá, chodidlo vyrotujeme do 45 stupňov. Koleno ľavej nohy v pravom uhle a s nádychom vystrieme ruky nad hlavu, pohľad do dlaní, bojovník 1. Výdych, dlane dopredu do podložky, ľavú nohu dozadu k pravej, jogový klik chaturanga. S ďalším nádychom sa posunieme zľahka dopredu do psa s hlavou hore, stehná kolena vo vzduchu. A výdych, preklopíme špičky a prejdeme do psa s hlavou dolu. Tentokrát zase po bojovníkovi 1 na obidve strany na 5 dýchov. Nádych a výdych. A 2. A 3. 4. Ešte raz nádych a výdych. Teraz sa pozrieme medzi naše dlane, prejdeme alebo preskočíme dopredu s nádychom, rovný predklon. Výdych, spustíme sa do hlbokého predklonu. A s ďalším nádychom prejdeme do stoličky, nohy zľahka pokrčíme v kolenách, boky tlačíme dozadu, ruky vystrieme nad hlavu, pohľad do dlaní. A výdychom vystrieme nohy, ruky pred srdce. Nádych. A spustíme ruky vedľa tela. Toto bol pozdrav slnku B a teraz nasledujú pozície v stoji. Stojíme teda v spriamene v prednej časti našej podložky, tam kde sme skončili. Nadýchneme sa, vystrieme chrbát, podsadíme panvu. S ďalším výdychom jemne odskočíme chodidlami na šírku podložky. Ruky položíme na svoje boky. S nádychom sa zľahka zakloníme, pohľad do neba. A s výdychom a rovným chrbtom, rovný predklon. Spustíme ruky dole a chytíme si ukazovákom a prostredníkom palce na nohách. S nádychom pohľad hore, lopatky tlačíme k sebe. Hrudník vytlačíme mierne dohora a s výdychom hlboký predklon, lakte tlačíme dovonka a pohľad smeruje na naše palce na nohách. Zostaneme v pozícii 5 dýchov, koho to nepustí, môže mierne ohnúť kolená, základy, aby bol chrbát čo najrovnejší. Kľudne nádych a výdych. V každej sekvencii v Ashtange Vinyase sa zostáva v pozícii 5 dýchov. Takže pomaličky sa sústredíme na svoje dýchanie. Dýchanie je veľmi dôležité. Ešte nádych a výdych. Posledný krát nádych a výdych. S ďalším nádychom pustíme prsty na nohách a umiestníme dlane pod naše chodidlá. Prstami na rukách smerujúcimi k petám zase vytlačíme hrudník mierne dohora a s výdychom zase hlboký predklon na 5 dýchov s dlaňami pod našimi chodidlami. Nádych a výdych. Pomaličky dýchame, pohľad medzi naše prsty na nohách. Nádych a výdych. Ešte jedenkrát. Stlačíme lakte od seba. A výdych. S ďalším nádychom dlane umiestnime na naše boky a s rovným chrbtom sa spriamime naspäť do stoja. Vydýchneme. S nádychom koleno pravej nohy ku hrudi a s výdychom odkročíme pravou nohou dozadu ďaleko, vyrotujeme ľavú špičku od tela 90 stupňov a pravú špičku smerom k zadnej strane podložky. Nádych, rozpažíme ruky, natiahneme sa dopredu za pravou rukou. Výdych, predkloníme sa, pravá ruka do podložky alebo na členok. Nádych, pozrieme sa za ľavou rukou, ktorá smeruje do neba. Ramená v jednej rovine. Lopatky tlačíme k sebe, rozpíname kľúčne kosti. A potom postupne s každým výdychom môžeme ísť hlbšie dole. Z členku na prsty alebo do podložky. A ostávame v pozícii zase 5 dýchov. Dávam pozor, aby nám nepadla hlava. Pozeráme sa hore za ľavou rukou. Tomu, komu sa nedá, môže kľudne ohnúť koleno pravej nohy. Kto nie, má prepnuté kolená, vystreté nohy, vystretý chrbát. A nádych. A
a výdych. Ešte jedenkrát nádych. Výdych. A s ďalším nádychom vrátime trup do zvislej polohy. Môžeme mierne pokrčiť pravé koleno. Ruky ostávajú rozpažené. Teraz vytočíme nohy do opačnej strany. Natiahneme sa za ľavou rukou dopredu. Položíme ju kam dočiahneme. A s nádychom nasledujeme pohľad hore za pravou rukou. Nohy sú napnuté a pevne ukotvené v podložke. Brucho vtiahnuté, lopatky k sebe. Otvárame hrudník. Zase 5 dýchov. A výdych. Ešte raz nádych. A výdych. A s ďalším nádychom sa vrátime do vzpriameného stoja, ruky rozpažené a vytočíme pravé chodidlo zase smerom do zadnej strany podložky a ľavé chodidlo tentokrát 45 stupňov smerom k zadnej strane podložky, rovnako ako pri bojovníkovi 1. Výdych, obidve nohy vystreté, s nádychom položíme pravú ruku na pravý bok a ľavú ruku zodvihneme hore do vzduchu a s ďalším výdychom vyrotujeme trup doprava, ako keby sme sa chceli ľavou stranou brucha dotknúť pravého stehna z vnútornej strany a spustíme ľavú ruku z vonkajšej strany pravého chodidla na podložku, pravá ruka do neba a pohľad za pravou dlaňou a zase 5 dýchov v pozícii. Každým výdychom sa skúšame dostať o kúsok hlbšie do pozície. Komu to nejde, môže kľudne ohnúť nohy v kolenách, alebo kto nedočiahne ľavou ruku až na zem, môže pokrčiť nohu v kolene, umiestniť dlaň z vnútornej strany chodidla, alebo dlaň položiť len na lítko. A dýchame. 3, 4 a 5. S ďalším nádychom pravá ruka na bok a ľavá do vzduchu a vystrieme sa naspäť do stoja. Vyrotujeme špičky na druhú stranu, pravá špička tentokrát 45 stupňov a ľavá smeruje do prednej strany podložky. Výdych, obidve nohy sú vystreté. S nádychom položíme tentokrát ľavú ruku na ľavý bok a pravú ruku zodvihneme hore do vzduchu. A s ďalším výdychom vyrotujeme trup do ľavej strany, ako keby sme sa chceli pravou stranou brucha dotknúť ľavého stehna a spustíme pravú ruku dole z vonkajšej strany ľavého chodidla na podložku. Ľavá ruka hore do neba a pohľad za ľavou dlaňou a zase 5 dýchov v pozícii. S každým výdychom skúšame dostať o kúsok hlbšie do pozície. Zase raz, kto nedočiahne pravou rukou až na zem, môže pokrčiť nohu v kolene alebo umiestniť dlaň z vnútornej strany chodidla alebo dlaň položiť len na lítko. Pomaličky dýchame v reverznom trojuholníku. 4. Ešte jeden nádych a výdych. A opäť s ďalším nádychom ľavá ruka na bok a pravá ruka do vzduchu a vystrieme sa naspäť do stoja. Tentokrát rozpažíme ruky, vyrotujeme ľavé chodidlo do 90 stupňov a pravé chodidlo zase do zadnej strany podložky. Tentokrát však ohneme pravú nohu v kolene, prejdeme do bojovníka 2. S výdychom spustíme pravú ruku znútra k pravému chodidlu a ľavú ruku do vzduchu, koleno ohnuté na 90 stupňov. K tomu môže pravá ruka popod pravé stehno poza chrbát a ľavou rukou chytíme zápestie pravej ruky za chrbtom. Pohľad smeruje hore, dávame pozor, aby nám nepadla hlava a dýchame zase 5 dýchov. Čím viacej pokrčíme nohu v kolene a spustíme stehno, pangu nižšie, tým viacej cítime stretch. Takže k tomu môže koleno zohnúť až úplne 90 stupňov a stehno rovnobežne s podložkou. 3 a 4. Ešte jeden nádych a výdych. S ďalším nádychom uvoľníme ruky, položíme pravú dlaň do podložky a vytlačíme sa naspäť do stoja s rozpaženými rukami. Bojovníka 2. Chodidlá vyrotujeme tentokrát do druhej strany.
práve 90 stupňov a ľavé smerom k prednej strane podložky. Ohneme ľavú nohu v kolene, pravá noha je teda vystretá. Prejdeme do bojovníka 2 s výdychom, spustíme ľavú ruku znútra k ľavému chodidlu a pravú ruku do vzduchu. Koleno je ohnuté na 90 stupňov. To môže ľavá ruka popod ľavé stehno poza náš chrbát a pravou rukou poza chrbát si chytíme zápestie ľavej ruky za chrbtom. Pohľad smeruje hore, naše pravé plece. Dávame pozor, aby nám nespadla hlava, dýchame zase 5 dýchov. Tlačíme panvu smerom dopredu, snažíme sa vystrieť chrbát, lopatky k sebe a plecia v jednej rovine. A 3 a 4 a ešte jeden nádych a výdych. S nádychom teraz uvoľníme ruky, položíme ľavú dlaň do podložky a vytlačíme sa naspäť do stoja s rozpaženými rukami a prejdeme do prednej strany podložky, ruky spustíme k telu, vydýchneme. S nádychom teraz koleno pravej nohy k hrudi a s výdychom odkročíme pravou nohou dozadu, zase veľký krok dozadu. Vyrotujeme obidve špičky od tela, chodidlá rovnobežne k bočnej strane podložky, s nádychom ruky na bok. Jemný záklon dozadu, pohľad do vzduchu a s výdychom s rovným chrbtom predklon. Spustíme ruky dlaňami na zem medzi naše chodidlá a snažíme sa dotknúť korunou hlavy zeme. Môžeme jemne pokrčiť kolená, aby sa natiahla chrbtica, alebo kľudne rozostúpte nohy viacej. 5 dýchov. Nádych. A výdych. S každým výdychom sa dostávame hlbšie do predklonu. 3 a 4 a ešte jeden nádych a výdych. S ďalším nádychom ruky položíme na bok, s rovným chrbtom sa vystrieme naspäť hore, jemný záklon v chrbte dozadu, prepletieme prsty za chrbtom, s výdychom pomaly prejdeme do hlbokého predklonu a snažíme sa teraz dotknúť korunou hlavy zeme a zároveň dlaňami podložky tiež. S rovnými rukami kľudne môžeme pokryť kolená, aby sa natiahla chrbtica alebo rozostúpiť nohy viacej a tlačíme ruky za chrbtom smerom k zemi a zase držíme 5 dýchov. S každým výdychom sa dostávame hlbšie do predklonu a snažíme sa cítiť v pozícii pohodlne. Nemusíme to siliť. A 4 a 5. S ďalším nádychom sa s rovným chrbtom vystrieme naspäť hore, uvoľníme ruky za našim chrbtom, položíme ich naspäť na naše boky, jemný záklon v chrbte dozadu a zase s vystretým chrbtom a s výdychom predklon. Tentokrát ruky spustíme dole a ukazovákmi a prostredníkmi na obidvoch rukách si chytíme palce na nohách, lakte tlačíme do vonkajšej strany a plný predklon, temenom hlavy sa snažíme dotknúť zeme. A zase 5 dýchov. Stiahame lakte doľava a doprava. A s každým výdychom sa dostávame hlbšie do predklonu. Dýchame hlboko do brucha. Kľudne môžeme zapájať aj hrdlo, ale dýchame iba nosom. Nádych. A výdych. A ešte jedenkrát nádych. A výdych. A s ďalším nádychom ruky položíme na boky, s rovným chrbtom sa vystrieme naspäť hore, jemný záklon v chrbte dozadu a prejdeme si do prednej strany podložky. A výdych. Ďalší nádych, tentokrát koleno pravej nohy ku hrudi znova a výdychom odkročíme mierne pravou nohou dozadu, tentokrát stačí na pol metra, obidve chodidlá vytočíme dozadu k zadnej strane podložky, kto môže v jednej línii. Kto nie, môže ľavé chodidlo nechať v 45 stupňoch a panvu kľudne viac otvorenú. Za chrbtom si chytíme lakte, s nádychom sa zľahka zakloníme, pohľad smeruje hore a s výdychom s rovným chrbtom predklon, lopatky tlačíme k sebe, pohľad na palce na nohách, nohy vystreté a obidve bedrové kosti v jednej rovine. Panva smeruje do zadnej časti podložky, kolmo na bok podložky a
A ako vždy 5 dýchov. Pozícia sa volá pyramída. Základ je, aby boli obidve bedrové kosti v jednej rovine. Chrbát rovný, preto si držíme ruky za chrbtom, držíme si lakte. A s vystretým chrbtom sa snažíme dotknúť najprv bruchom stehien, a potom hruďou kolena, ak sa dá, a posledné hlavou holenej kosti. Ešte jeden nádych a výdych. S ďalším nádychom lakte si naďalej držíme za chrbtom, vystrieme chrbát a chodidlá vytočíme do prednej strany podložky. S nádychom sa zľahka zakloníme dozadu, pohľad smeruje hore a s výdychom a rovným chrbtom predklon. Lopatky tlačíme k sebe, pohľad na palce na nohách, nohy vystreté a obidve bedrové kosti v jednej rovine. Pánva smeruje do zadnej časti podložky, kolmo na bok podložky a zase 5 dýchov. Nádych a výdych. S každým výdychom cítime, ako sa stávame hlbšie do predklonu. A 4 a 5. S nádychom sa teraz spriamime, pustíme lakte, ruky vedľa tela a vkročíme do prednej strany podložky. Teraz nasleduje prechodový pozdrav slnku, tzv. C-čko, ktoré premostuje pozície v stoji a pozície v sede. Môžeme kľudne dať vpredu podložky 2-3 dýchy a budeme pokračovať s C-čkom. Vystrieme chrbát, jemne podsadíme panvu a s nádychom spažíme ruky. Výdych, hlboký predklon. Už raz cítite, ako sa vám po pozíciách stojí chrbát uvoľnil, a keď sú teraz predklony jednoduché, kolena však aj naďalej kľudne zľahka pokrčte, ak chcete. Nádych, rovný predklon, naťahujeme chrbticu. S výdychom prejdeme alebo odskočíme nohami do čaturangy, lakte v pravom uhle pri tele, spodný chrbát tlačíme hore. S nádychom sa pretlačíme dopredu, špičky plocho na zem, pes hlavou hore, kolená stehná odlepené od zeme. Výdych, preklopíme špičky a prejdeme do psa s hlavou dole. Tlačíme panvu hore a s ďalším nádychom skočíme alebo prejdeme do stoličky. Jemne pokrčíme nohy v kolenách, zodvihneme ruky nad hlavu, pohľad smeruje medzi dlane, zadok vtiahneme a boky tlačíme dozadu a dávame pozor, aby kolená nezakrývali naše prsty na nohách. Zostaneme 5 dýchov v stoličke. Hlboký nádych a výdych. Snažíme sa vzťahovať zadok, rovné brucho, rovný chrbát, zľahka nakloniť dopredu. Pozeráme sa do dlaní. 3 4 a ešte raz nádych a s ďalším výdychom hlboký predklon, kolená kľudne zľahka pokrčíme. S nádychom rovný predklon, naťahujeme chrbticu dopredu. A s výdychom prejdeme alebo odskočíme nohami do čaturangy, jogového kliku. Lakte v pravom uhle, ramena nalepené pri tele. Dáme pozor, aby nám nespadla hlava. S nádychom sa pretlačíme dopredu, priehlavky na zemi, kolená a stehna odlepené od zeme. Vystrieme ruky, spustíme panvu k zemi, s lakťami pri tele, pes hlavou hore. Výdych, preklopíme špičky a prejdeme do psa s hlavou dolu. Pohľad dopredu, naše dlane a preskočíme s nohami medzi naše ruky a dosedu. Nohy vystrieme pred seba, sedíme s rovným chrbtom, dlane vedľa bokov, položíme do podložky, plecia tlačíme dozadu, hlavu spustíme dole tak, aby sa nám dotkla brada hrude. Stiahneme zadok a vtiahneme brucho a v takomto trojitom jogovom zámku si dáme 5 dýchov. Teraz budú nasledovať po tejto pozícii asány v sede a budeme robiť veľa vinyás, čo sú vlastne prechody, podľa ktorých Ashtanga vinyasa dostala svoje pomenovanie. Po každej polohe v sede si dáme takúto vinyásu, pozostávajúcu z čaturangy, psa hlavou hore a psa hlavou dole. Ešte dvakrát nádych a výdych. A bez váhania začneme hneď s prvou takouto vinyásou, takže s nádychom prekrížime nohy, ruky dopredu do podložky a s výdychom odskočíme nohami s tým, že skoku vystrieme nohy dozadu do čaturangy,
lakte pri tela, s výdychom sa pretlačíme dopredu, priehlavky chodidel na zemi, vystrieme ruky pes hlavou hore a s výdychom preklopíme špičky a prejdeme do psa s hlavou dolu. Pozrieme sa medzi naše dlane a preskočíme s nohami medzi naše ruky a do sedu. Takéto mini asi budeme teda robiť po každom jednom cviku. Tentokrát s vystretými nohami pred sebou a rovným chrbtom, s nádychom zložíme ruky nad hlavu a s výdychom vytiahneme chrbát do predklonu, kam nás telo pustí. Ukazovákmi a prostredníkmi na oboch rukách si chytíme palce na nohách, s nádychom vystrčíme dopredu a s výdychom sa spustíme s rovným chrbtom, ako najnižšie sa nám dá. Negulatíme chrbát, kto chce môže ohnúť jemne kolená, základy, aby sa nám najprv dotklo brucho stehien, potom hruď koliena, ako posledného hlava voľných kostí a zase 5 dýchov. Nádych a výdych, s každým výdychom sa dostávame hlbšie do predklonu. 4 a 5, ďalší nádych, potlačíme hruď dopredu, pustíme palce na nohách a dlaňami si chytíme z vrchu celé chodidlá a s výdychom sa zase spustíme s rovným chrbtom do predklonu a zase 5 dýchov v takomto hlbšom predklone. Nádych a výdych. Pohľad smeruje na naše palce na nohách. A ešte 4. Teraz zase bude nasledovať vinyasa, takže ešte jeden nádych a výdych. A s ďalším nádychom pustíme chodidlá, vystrieme chrbát, prekrížime nohy, ruky dopredu do podložky a s výdychom odskočíme nohami. S tým, že skoku zase vystrieme nohy dozadu do čaturangy, lakte pri tele. S nádychom sa pretlačíme dopredu, vystrieme ruky pes hlavou hore a s výdychom preklopíme špičky a prejdeme do psa s hlavou dole. Pozrieme sa medzi naše dlane a preskočíme nohami medzi naše ruky a do sedu. Sedíme s rovným chrbtom a dlane položíme prstami smerujúcimi dopredu asi 20 cm z boku za náš chrbát. A s nádychom, s vystretými nohami vytlačíme panvu do vzduchu, zakloníme hlavu dozadu, snažíme sa dotknúť prstami na nohách alebo celými chodidlami podložky. A však komu to nejde, stačí, aby ostal na petách a zase 5 dýchov v pozícii v obrátenej doske. Kto nemôže zakloniť hlavu, stačí, aby ju mal zarovno s chrbticou. Dýchame, nádych a výdych. Ešte posledný krát nádych a výdych. S ďalším nádychom si sadneme, prekrížime zase pokrčené nohy, dlane položíme na podložku pred nohami a s výdychom odskočíme nohami dozadu do čaturangy, lakte pri tele, vystrieme ruky, posunieme sa dopredu pes hlavou hore a s výdychom preklopíme špičky a prejdeme do psa s hlavou dolu, pozrieme sa medzi naše dlania, preskočíme nohami medzi naše ruky do sedu. Teraz pravé chodidlo oprieme o ľavé stehno, vytvoríme tak pravý uhol, ľavé chodidlo vstýčené, nádych, vystrieme chrbát a s výdychom prejdeme, kam nás telo pustí dopredu do predklonu. Ak to nejde do predklonu, tak kľudne si podložte zadok yoga blokom alebo knižkou, alebo zľahka pokrčte ľavé koleno. Potom s každým výdychom hlbšie do predklonu, snažíme sa chrbát naťahovať a nie gulatiť. 5 dýchov v polohe. A 3 a 4 a 5. S nádychom sa vrátime do rovného sedu, vymeníme nohy, čiže ľavé chodidlo oprieme o pravé stehno z vnútornej strany, vytvoríme pravý uhol, s nádychom rovný chrbát a s výdychom prechádzame do predklonu. Snažíme sa chrbticu zase natiahnuť, nie gulatiť, ťaháme sa trúpom dopredu a s výdychom dolu, 5 dýchov. Zase môže kľudne pokrčiť kolená, nádych a výdych a ešte raz nádych a výdych.
nádych a nasleduje zase vinyasa, takže prekrížime nohy, ruky dopredu do podložky a s výdychom odskočíme s nohami tým, že skoku vystrieme nohy dozadu do čaturangy, lakte pri tele, s nádychom sa pretlačíme dopredu, vystrieme ruky pes hlavou hore a s výdychom preklopíme špičky a prejdeme do psa s hlavou dolu, pozrieme sa medzi naše dlane a preskočíme nohami medzi naše ruky a dosedu. Teraz si sadneme na svoje pravé chodidlo, podobne ako predtým, keď sme stali pravé chodidlo k ľavému stehnu, dáme ho hlbšie, dáme si pätu medzi naše sedacie svaly, pravé stehno ide rovnobežne s ľavým, ľavé chodidlo je vstýčené, nádych, vystrieme chrbát a s výdychom prejdeme, kam nás telo pustí dopredu, do predklonu za ľavou nohou. Ak to nejde do predklonu, tak si podložte kľudne zadok zase yoga blokom alebo knižkou, alebo zľahka pokrčte ľavé koleno. Potom s každým výdychom hlbšie do predklonu snažíme sa chrbát naťahovať. 5 dýchov. 4. A 5. S nádychom sa vrátime do sedu s rovným chrbtom. Vymeníme nohy, čiže tentokrát ľavé chodidlo pod zadok a stehná rovnobežne. S nádychom rovný chrbát a s výdychom prechádzame do predklonu a ťaháme sa za pravým chodidlom. V pozícii sa snažíme chrbticu natiahnuť, ťaháme sa trupom dopredu a s výdychom dolu. 5 dýchov. S každým výdychom sa dostávame hlbšie do polohy. Nádych a výdych. Asi viete, čo bude nasledovať po ďalšom nádychu a výdychu. Vinyasa, takže prekrížime nohy, ruky dopredu do podložky a s výdychom odskočíme s nohami dozadu do čaturangy, lakte pri tele, s nádychom sa pretlačíme dopredu do psa hlavou hore, s výdychom preklopíme špičky, vytlačíme boky do vzduchu, pes hlavou dole, pozrieme sa medzi naše dlane a preskočíme s nohami medzi naše ruky do sedu. Tentokrát pravé chodidlo položíme čo najbližšie k panve, päta smerom ku zadku, ľavú ruku dáme za telo, nádych spažíme pravú ruku a s výdychom obopneme pravú nohu pravou rukou z vnútornej strany, ruka smeruje za chrbát, respektíve ku pravému boku, kde si ju chytíme ľavou rukou. Pohľad dozadu ponad naše plece, snažíme sa mať vystretý chrbát a s nádychom sa ťahať smerom hore a dozadu. V pozícii zostaneme zase raz 5 dýchov. Snažíme sa používať páku na našom stehne, na našej pravej nohe a tlačiť sa smerom do zadnej strany. Ešte 4. A 5 s nádychom, pohľad naspäť dopredu, uvoľníme ruky, vymeníme nohy, vymeníme stranu, ľavé chodidlo položíme tentokrát čo najbližšie k panve, pravá ruka ide za telo, nádych spažíme ľavú ruku a s výdychom obopneme ľavú nohu ľavou rukou z vnútornej strany, ruka ku ľavému boku, kde už na ňu čaká pravá ruka a s nádychom sa pozrieme ponad pravé rameno a s každým výdychom sa vytáčame dozadu o niečo viac a dýchame 5 nádychov a výdychov v polohe. Nádych a výdych. A 4. A posledný krát nádych a výdych a zase vinyasa, prekrížime nohy, ruky dopredu do podložky a s výdychom odskočíme nohami s tým, že nohy vystrieme nohy dozadu do čaturangy. S nádychom sa pretlačíme dopredu, priehlavky chodidiel na zemi, vystrieme ruky pes hlavou hore a s výdychom preklopíme špičky, vytlačíme panu do psa s hlavou dolu. Pozrieme sa medzi naše dlane a s nádychom preskočíme nohami medzi naše ruky a do sedu. Pravé chodidlo položíme čo najbližšie k panve zase, ale tentokrát pravú ruku dáme za telo, nádych spažíme ľavú ruku a s výdychom zakvačíme lakeť o koleno a s nádychom pozrieme za seba
Nádych našu chrbticu naťahuje smerom dohora a s výdychom sa dostávame o niečo hlbšie do rotácie vďaka páke lakťa o koleno. Kto môže ľavou rukou obopnúť pravú nohu z vonkajšej strany smerom za chrbát a chytiť si ruky za chrbtom, respektíve pri ľavom boku, alebo zostane v páke. Tých 5 hlbokých dýchov v pozícii. Ešte 4 a 5. S ďalším nádychom pohľad dopredu, uvoľníme ruky, potom si vymeníme nohy, ľavé chodidlo položíme čo najbližšie k panve, ľavá ruka za telo, nádych spažíme pravú ruku a s výdychom si vytvoríme páku lakťom o koleno a s nádychom sa pozrieme pohľad ľavé rameno a s každým výdychom sa vytláčame dozadu o niečo viacej. Zase raz, kto môže, pravou rukou obopnúť ľavú nohu z vonkajšej strany, ruka za chrbát a chytiť si obidve ruky za chrbtom, respektíve pri pravom boku a zase 5 nádychov a výdychov. S každým výdychom maximalizujeme rotáciu, tlačíme hruď to smerom do ľavej strany. A 4 a 5. Teraz uvoľníme nohy, prekrížime nohy pred sebou, ruky dopredu do podložky a s výdychom odskočíme nohami zase do čaturangy, lakte pri tele, vystrieme ruky s nádychom pes hlavou hore a s výdychom preklopíme špičky a prejdeme do psa s hlavou dole. Pozrieme sa medzi naše dlane a preskočíme s nohami medzi naše ruky a dosedu. Teraz zodvihneme vystreté nohy pred seba, chodidlá napnuté smerujúce dopredu, chrbát rovný, ruky rovnobežne s podložkou, dlane otočené ku stehnám, pozícia loďky na 5 dýchov. Kto nevládze mať vystreté nohy, môže ich kľudne ohnúť v kolenách, prípadne chodidlá položiť na zem. Zostávame v loďke a dýchame, cítime ako nám pracuje brucho, cítime ako nám pracujú stehná, ale snažíme sa držať v loďke. A 1, spustíme sa do zeme, nasleduje posledná vinyasa a pôjdeme na slubované pozície v lahu, takže prekrížime nohy, ruky dopredu do podložky a s výdychom odskočíme nohami do čaturangy, lakte pri tele, vystrieme ruky pes hlavou hore s nádychom a s výdychom preklopíme špičky, prejdeme do psa s hlavou dolu, pozrieme sa medzi naše dlane a preskočíme nohami medzi naše ruky dosedu a pomaly stávec za stavcom si láhneme s rovným chrbtom a vystretými nohami do podložky. Vinyasy už dnes máme za sebou, teraz nasleduje pár posledných pozícií v lahu a končíme. Prvá pozícia v lahu bude sviečka, takže pokrčíme nohy v kolenách, kolená pritlačíme ku hrudi, zadok sa odlepí od podložky a vytiahneme chodidlá k nebu. S vystretými nohami nepodopierame si zadok, ale chrbát čo najvyššie k ramenám. Lakte tlačíme k sebe a dýchame 5 dýchov v sviečke. Je zaujímavé, sviečka sa v jóge volá kráľovná všetkých asán a inverzné polohy, a teda polohy s nohami nad hlavou sú dôležité, keďže nás poriadne prekrvia a sú vlastne pravým opakom poloh stojí. Preto každá jogová sekvencia by mala obsahovať aspoň jednu takúto inverznú polohu. Ešte 4. nádych a výdych. 5. Nádych a s ďalším výdychom spustíme vystreté nohy poza hlavu, dotkneme sa špičkami zeme za našou hlavou, prepletieme si prsty na rukách za našim chrbtom, tlačíme lopatky k sebe, pozícia sa volá pluh. Kto nemôže, kľudne ohne kolena, alebo si nechytí ruky za chrbtom, alebo kľudne ostane v sviečke ďalších 5 dýchov. A dýchame v pluhu. Pluh je naša posledná finálna dnešná asana, potom už sa vrátime iba naspäť do sviečky a pôjdeme na zem, takže ešte posledný nádych a výdych. S ďalším nádychom vytlačíme nohy hore, naspäť do sviečky, podoprieme si chrbát, následne uvoľníme ruky do podložky s dlaňami tlačiacimi k zemi a pomaly stavec po stavci spustíme telo do podložky. Horný chrbát, stredný, spodný, nakoniec nohy, chodidlá položíme na šírku podložky, padnuté do strán,
dlane mierne od tela otočené smerom dohora a oddychneme si v poslednej šavásane. Skľudníme dýchanie, dnes sme toho pre seba spravili veľa. Cvičenie bolo celkom intenzívne, ale dúfam, že sa vám táto sekvencia páčila. Ak na vás bola príťažká, nezúfajte. Pomalými krôčikmi a každodenným cvičením vám to za chvíľu pôjde lepšie. Telo zohybne a zosilnie, chce to len čas a pravidelnosť. S týmto sa s vami na dnes lúčim, vidíme sa na budúce. Namaste.